Obeteľ je Ethan Russell. Dá sa povedať, že podal vrahový prst skôr, ako zomrel. To ešte používa šabľu. Stúpenci tejto zábavy sa tak vcítia do historickej postavy, že sa s ňou stotožní. Rozhodne dôvod, prečo sa hádať. A určite aj zabíjať. Slnečno sem tam vraždy. V útorok o 19:00 na Wow.